požehnanú prvú pôstnu nedeľu. Duch Svätý viedol po krste v Jordáne Ježiša na púšť. Aj pôstne obdobie, ktoré sme začali sláviť, je pre nás takou púšťou, ako obstáť v rôznych skúškach, ktoré prichádzajú aj do nášho života, s vierou, aby upevnili našu vieru. A tak nech aj tie pokúšania, ktoré si dovolil diabol voči Ježišovi, Božiemu synovi, sú pre nás takým vzorom a príkladom, ako riešiť tie pokúšania v našom živote. Ak si Boží syn, hovorí diabol pri tom prvom pokúšaní, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chleby. Ak si Boží syn. Začína sa tak vtieravo, to je prvá taká vlastnosť diabla, a chce, aby urobil nejaký zázrak. Ale nie v prospech ľudí, ale v prospech seba. A toto Ježiš nikdy neurobil. Lebo on prišiel plniť Otcovú vôľu. Nie svoju, to, čo je pre ňoho dobré, ale čo je dobré pre nás. A prečo tu prišiel. Diabol ďalej sľubuje mu moc a slávu, keď ho vyvádza na vysoký vrch. A hovorí, pozri, toto všetko ti dám, keď sa mi pokloníš. Moc a sláva. A tým, ako by mu chcel povedať, že tie zlé prostriedky ho majú priviesť k Božej sláve a ku kráľovstvu. A tu vidíme, aký úžasný klamár je. Lebo to nie je jeho. Diabol nie je pánom tohto sveta a nepatrí mu všetko na tomto svete. A tak Ježiš sa stal pánom celého sveta, ale nie zlými prostriedkami. Tretie pokušenie veľmi krásne ukazuje, aký je diabol špekulant. Veľmi múdry a inteligentný, pretože keď videl, že Ježiš mu odpovedá z Božieho slova väčšinou na jeho pokúšania, tak začína dobre. Ak si Boží syn teda, keď ho vyviedol na Jeruzalemský chrám a hovorí, zoskoč, však je v Božom slove napísané, že anielov ti pošle Boh Otec, aby sa ti nič nestalo. Čiže vidíme, že Božím slovom začne argumentovať. A tu opäť Ježiš je úžasne múdry a vidí, že ten diabol ho navádza, aby akoby pokúšal Otca, aby mu vnútil svoju vôľu. Aby neplnil Otcovú vôľu, ale svoju. Aj pre nás častokrát býva takýmto pokušením, že chceme si presadzovať svoju vôľu vo svojom živote. Čo majú spoločné všetky tieto pokušenia? Diabol chce nás odvrátiť od Boha. Jeho prvoradou úlohou je rozbiť náš vzájomný vzťah medzi nami a Bohom, medzi človekom a Bohom. Nestávajme sa otrokmi zlého. Pretože on nám sľubuje všeličo, ale môže nám dať iba to, čo má požičané a na krátku chvíľu. Ale my sme kráľovské Božie deti, synovia a dcéry, ktorí môžeme mať všetko a na veky.